Toto je Rick. Letí africkými aerolíniami v starom dopravnom lietadle. Ešte netuší, že o chvíľu sa stane letecká katastrofa. Kovový trup praská starobou. Plast sa odlupuje zo stien, lampy blikajú. Zrazu počuť ostrú ranu a rachot. Časť opláštenia sa roztrhne. Vákuum vysáva obsah kabíny von. Ľudia, kufre, sedadlá. Všetko to teraz letí nadol. Rick je vo voľnom páde z výšky 10 000 metrov, teplota je minus 50 stupňov. Vzduch je riedky, pľúca ho pália, uši sa mu zapchávajú, tvár má v krči. Vietor ho trhá, Rick nemôže dýchať ani myslieť. V panike si spomenul. Čítal o letuške, ktorá prežila pád z takej výšky. A bola to pravda. Rick pochopil, že má šancu. Musí sa jej chopiť. Inštinktívne rozpažil ruky a nohy. Snažil sa stabilizovať pád. Znížilo to rotáciu. Telo tak letelo priamejšie. Rýchlosť sa ustálila na 190 km za hodinu. Schytí letiaci kufor, no ten je zbytočný. Pokúša sa otvoriť dážnik, no hneď mu ho vytrhne. V tom ho dobehne dievča tiež vyhodené z lietadla. Obaja sa chytia iného kufra a letia spolu. To ich trochu spomalí, možno o 10 či 15 km za hodinu. Prúd vzduchu ich však rozdelí a Rick ostane sám. Výška 7 km. Teplota stúpla na minus 35. Kyslíka je stále málo. Rickovi sa zle dýcha. Zrak sa mu rozmazáva. Objekty vidí ako v hmle. Rick nechápe, čo sa deje. Silno sa trasie od podchladenia. Prsty mu trpnú. Koža nič necíti. Ledva sa chytá predmetov. Adrenalín má na maxime. Nestráca vedomie. Rick vie, že teraz nesmie panikáriť. Dole vo vzduchu sa rozvinie deka, roztvorená vetrom. Rick na ňu padá, pritlačí sa hrudníkom, klže sa. Stihne sa chytiť rohov a potiahnuť ich nahor. Kupola sa otvorí. Zníži rýchlosť asi na 130 km za hodinu, no po niekoľkých sekundách ruky nevydržia a látka sa vytrhne. Deka zmizne a Rick padá ďalej. Nižšie si všimne otrhnutý panel trupu. Hodí sa dopredu a v poslednej chvíli sa zachytí. Ľahne si naň bruchom, natiahne telo, panel vytvára odpor a stabilizuje pád. Už sa nekrúti, prvýkrát tak môže pozerať dole. Výška 4000 metrov. Vzduch hustne. Odpor rastie, spomaľuje to pád. Rick to cíti a chce to využiť. Mozog pracuje rýchlo, strachu niet. Sústredí sa na prežitie. Rick chápe, že sa už ničoho nebojí. Vo výške 2000 metrov Rick vidí, ako sa blíži povrch. Chápe, že si musí vybrať, kam dopadne. Dole sú stromy, strechy, skaly. Len jeden, najvyšší vrch, je pokrytý snehom. Presúva váhu. Panel sa mierne vychýli. Skutočne sa mu darí zmeniť smer. Začne manévrovať ako na snowboardovej doske. Nájde správny uhol. Náraz vetra ho zachytí. Hodí ho rovno do bieleho snehového lievika. Ticho. Z diaľky vidno len obrovský kráter a nič viac. Už o pol hodinu však na miesto priletia záchranári a nájdu Ricka podľa jeho ružového irokéza. Nemocničná izba. Rick je v sadre, v obväzoch, pod infúziou. Zlomeniny, otras mozgu, omrzliny, ale je živý. To je čisté šťastie. Sledujte Ricka. Ešte vám ukáže.